Nachádzame sa v turistickom areáli Zlatnícka dolina pri Skalici, kde spoločnosť Agroma dostáva viac ako 800 tisíc eur na to, aby tu zrekonštruovala lesné cesty a postavila vodnú nádrž. Ide v podstate o protipožiarné opatrenia. Cesta aj nádrž má slúžiť hasičom, aby sa vedeli dostať k požiaru v lese. Celý deň sme chodili po regióne okolo Gbelov a Skalice na záhory, kde sme hľadali poľnohospodárske objekty, ktoré boli zrekonštruované alebo rôznou formou podporené z eurofondov. A všetky tieto objekty vlastnia ľudia blízky Ivanovi Kmotrikovi. On sa ani netají tým, že vo firmách sú jeho manažéri a hovorí, že aspoň teda podporil tie už zanikajúce poľnohospodárske družstva a tvrdí, že neurobil vlastne v tom podnikaní nič zlé. takouto firmou je napríklad v Gbeloch firma Pedek Belling, ktorá sídli v areáli družstva a ktorá dostala dotácie na rekonštrukciu betonárne a na drvičku štrku. Ľudia mali rôzne názory na takéto kmotrikovo podnikanie. Niektorí tvrdili, že je zodpovedný za to, že toto družstvo upadá, pretože si pamätajú, že kedysi tam bolo oveľa viac živo. Iní naopak tvrdili, že to družstvo aspoň zachránil a vďaka svojom vplyvu vybavil nejaké tie dotácie. Takisto sme navštívili družstvo ROD Skalica, ktoré dostalo asi 33 tisíc eur na technológiu spracovania hrozna a výroby vína. Ide o bývalé socialistické družstvo, družstvo, o čom svedčí aj budovateľský nápis na stene. A ani v tomto družstve to cez zimu nežilo. Vratník vravel, že sa tam skoro nič nedeje. Zaujímavou zastavkou bol Petroveský dvor, ktorého ohradená časť so skladmi bola absolútne vyľudnená. Bol tam len vratník a jeho pes, ktorý na nás začal štekať. Vlastní ho spoločnosť Agroma, ktorá zo všetkých nájdených podnikov dostala z eurofondov najviac. Tieto peniaze ale nešli priamo do toho Petroveského dvora, ale šli na budovanie lesných ciest, rôznych opatrení na ochranu lesa, napríklad na oplotenie a podobne.